Čaute, rozhodli sme sa dneska otvárať Best Pack Magic Mystery Box. Je to niečo takéto. No a uvidíme, či nám prinesie šťastie. Stelka mi s tým pomôže, ja budem držať zatiaľ kameru. A vlastne ona to otvorí a pozrieme sa spoločne, čo budeme mať vo vnútri, či budeme mať šťastie. Takže poďme na to. Steli, poprosím ťa. A uvidíme. Čakaj, ešte to je v tomto obale. Aha, treba dať dole obal. No dobre, skús nejak nechtíkmi. Alebo takto. Trošku ho načať a uvidíme. Alebo si po prípade pomôžeme. Pomôž mi. Počkaj, potočíš. Dobre, tak skúsim to nejako otvoriť, lebo je to silno zabalené, ale už sa to podarilo. Takže uvidíme, poďme na to. Som sám zvedavý, čo to je. Môžem? Takže dáme to dole z tohto obalu. Vyzerá, ešte ukážeme, že čo tam je všetko. Čiže vyzerá, že mala by tam byť nejaká jedna gradenutá karta, minimum grade 8 a 4 booster paky. Takže uvidíme, že aké paky a aká kartička. Takže poprosím Stelku, aby to otvorila. Medzi tým tu máme našu zbierku kartičiek rôznych. Tu máme. Napríklad také niečo. To asi chlapcov nebude zaujímať. Asi nie. Alebo niečo také. Ďakujem. No poďme na to. Vytiahni, čo tam je. Milión. Nemusíte vedieť. Či je to môj balíček? Sami sme nevideli, čo tam je, ani ja to neviem, ale rozbala som to ja. Tu je taký balíček. Takýto. Tak pekný. Potom takýto. A potom ešte jeden. To je veľmi zlaté. Veľmi zlaté. Wow, paráda. Také ako kreslené. Super, super. Tak ďakujeme. A keď chcete viacej áno. Len keby ste na to nepozerali, tak by bola slabá. Aha. A keby ste chceli viacej takýchto otváračiek, viacej balíkov, tak dajte lajky a niečo vymyslíme. Ešte máme toho dosť. Takže zatiaľ majte sa pekne. Čau. Čau.